Naše mužstvo bude zimovať na 6. mieste, čo je pre nás ako pre nováčika súťaže veľmi dobré umiestnenie. Príchodom 4 hráčov z Honec pred začiatkom sezóny sa naše mužstvo posilnilo hlavne na postoch, ktoré sme najviac potrebovali skvalitniť. V ideálnej zostave sme však odohrali len jeden majstrovský zápas, to prvý majstrovský zápas v Bohúňove, kde sme aj zvíťazili 2-4. No už v prvom zápase sa nám zranil zadný stoper Valent a museli sa robiť rošády v zostave. V 5. kole prišla ďalšia strata, keď sa nám zranil v Slavošovciach Jaro Galo. Napriek tomu sme odohrali niektoré zápasy na veľmi dobrej úrovni. Najviac nás tešia body zvonka z Bohúňova, kde sme vyhrali, a 3 body z Brzotína. Mrzí nás však domáca remíza s Rudnou, keď Rudná vyrovnala v posledných sekundách zápasu. Taktiež sme nezvládli domáci zápas s Krasnohorskou Dlhou Lúkou, ktorý sme nezvládli hlavne takticky a ktorý sme prehrali 0-3. Celkové sme však s týmto umiestnením spokojní, aj keď je stred tabuľky vyrovnaný. Zimnú prestávku by sme radi využili na zlepšenie fyzickej kondície a zlepšenie sa v defenzívnej činnosti, lebo dostávame veľa gólov. A ty nám dali, tak ty sa dal.